Ahojte, šport je cesta a dá sa ho aj študovať. A preto sa nachádzame v areáli Fakulty telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského, aby sme zistili, ako toto funguje. Idem sa na to pozrieť. Vedeli by ste nám v krátkosti predstaviť Fakultu telesnej výchovy Univerzity Komenského? Pokúsim sa o to. Máme 57. akademický rok. Sídlíme v tejto budove nie úplne od začiatku a momentálne máme v podstate 11 študijných programov, ale 5 takých základných. Je to trenérstvo, kondičné trenérstvo, športový manažment, učiteľstvo v kombinácii a ešte tam máme šport pre zdravie a prípadne vzájomné kombinácie. Kde sa práve nachádzame? V gymnastickej hale na FTVŠ. A čo tu práve robíte? Hádzame si loptami. Kondičná gymnastika. Už teraz vieš, ako sa budeš pripravovať na svoje prvé skúškové obdobie? No neviem, asi doma z krabice čokolády. No to je asi na teoretickú časť a praktická časť? Praktická na atletickom štadióne alebo v hale. A ako prebiehajú prijímacie pohovory na vašu fakultu? Tie zvyknú prebiehať po veľkej noci niekedy koncom apríla a máme tam pohybové požiadavky, ale aj vedomostný test. A z tých pohybových požiadaviek sú škály bodov, z ktorých teda získavajú určité body. Spolu s tým vedomostným testom urobí sa poradie do jednotlivých študijných programov a majú na výber z 4 športových hier, tých základných veľkých, to znamená futbal, hádzaná, volejbal, basketbal si vyberú študenti. Tam majú určitú pohybovú činnosť, ktorú musia splniť, tá sa hodnotí. Na gymnastike majú zostavu plus nejaké tie cvičebné tvary, tie sa hodnotia. Na atletike majú 50-12 minútovku a potom ešte majú na plávaní zaplávať 100 metrov voľným spôsobom alebo spôsobom prsia a ten je tiež obodovaný podľa dosiahnutého času. Nachádzame sa v športovej hale profesora Rovného, kde sa vyučujú pohybové a loptové hry. Ja osobne by som si určite rád zahral futbal, basketbal alebo nejaký iný z týchto športov. Kde sa práve nachádzame? Nachádzame sa práve v posilke FTVŠ, takej malej, skromnej. A akú máte hodinu? Máme hodinu teraz gymnastiky. V čom to spočíva? Spočíva to v rozohriati a v searchingu cvičenia. Tak. V ktorom ročníku študuješ? Prvom. A aký odbor? Určite sú telesné výchovy anglického jazyka. Kde študenti nachádzajú uplatnenie po skončení vašej školy? Tak je to rôznorodé. Momentálne asi najväčší boom je v tej oblasti toho kondičného trenerstva, ale tradične vzdelávame v 40 špecializáciách trenerov v rôznych teda športoch. Plus máme v kombinácii s učiteľstvom, to znamená, môžu sa uplatniť ako učitelia telesnej výchovy v kombinácii teda s geografiou, biológiou, jazykmi a tak ďalej. Ale myslím si, že dosť veľké uplatnenie majú súbežne aj tí, čo študujú šport a zdravie, aj keď tamto není až také úplne vyhranené z hľadiska profilu, ale to sú tí, ktorí by sa mohli a majú kompetencie sa venovať tej staršej populácii, čo je dneska dosť populárne z hľadiska tých pohybových aktivít, ale naopak aj tej mládeži a najmä v tom rekreačnom športe alebo športe pre všetkých. Čo sme ťa práve videli robiť? No, teraz ste ma videli robiť, ako sa zachraňuje topiaci. Snažil som sa ho teda zachrániť, vyložiť na breh a teda zachrániť ho. A ako sa ti to podarilo? No, tak mal som si trošku problémy, ale myslím, že som si nakoniec poradil a zachránil som ho. Čiže kebyže sa niekde topím, nemusím sa báť, zachránil by si ma, hej? Myslím, že nie. Myslím, že by som to zvládol. A aká je toto vlastne hodina? Toto je plavecký šport a zachrána topiaceho. Toto by som pre nikoho iného ako pre refresher tejto zime neurobil. Z FTVŠky sme sa presunuli pred Apollo Business Centrum, kde už nás vo fitape čaká jedna z absolventiek tejto školy. Poďme si s ňou dať tréning. Ahoj, rád by som sa ťa opýtal, ako ti štúdium na FTVŠ pomohlo v dnešnom uplatnení.
Ahoj. Tak štúdium na FTVŠ mi hlavne pomohlo v tom, že som získala množstvo teoretických a praktických vedomostí, hlavne z predmetov anatómia ľudského tela, fyziológia či výživa, ale taktiež ako odstraňovať funkčné poruchy pohybového systému. Bolo tam množstvo rozvíjania z hľadiska vedomostí pohybových schopností, ako sila, rýchlosť, vytrvalosť či koordinácia a ohybnosť, čo s mojimi klientmi veľa využívam. A ako sa ti páčilo štúdium a prečo by si ho odporúčila aj maturantom napríklad? Tak štúdium na fakulte sa mi veľmi páčilo, pretože to bol môj sen sa tam dostať a všetci sme tam taká veľká jedna športová rodina. Takisto tam človek získa veľa tých športových skúseností, môže rozvíjať vlastný športový výkon, svoju športovú výkonnosť a vlastne získať tieto vedomosti, aby sa mohol neskôr uplatniť v športe alebo teda ako v kariére trénera. Prečo by si ľuďom odporúčala cvičiť práve vo FITAPE? Vo FITAPE určite odporúčam trénovať ľuďom hlavne z hľadiska toho, že sú tam kvalifikovaní tréneri a určite u nich nájdú veľa skúseností a vlastne spojenia s tým športom a určite im dajú to, čo hľadajú. Takisto máme niekoľko pobočiek na Slovensku, ktoré môžu samozrejme využívať aj keď sú v inom meste a sú tu perfektné nové stroje značky Technogym, takže určite to využijú a budú spokojní. Prečo by si maturantovi odporúčila ísť študovať práve FTVŠ? Tak ak má niekto dobrý vzťah ku športu alebo je stále aktívny športovec a nevie na akú vysokú školu ísť a chce sa venovať tomu alebo rozvíjať šport pre deti, tak je to najlepšia cesta ísť na túto školu. Na FTVŠke máme najlepších športovcov, je to spojené s teoretickou aj praktickou výučbou. Čiže... To sranda, super ľudia, úžasne, zatiaľ som veľmi spokojná. A neviem, dá sa spojiť proste ten šport so vzdelaním a podľa mňa je to úžasné, keď to niekoho baví, tak preto asi. Keď máte v škole prestávku, dá sa tu niekde dobre najesť alebo dá sa ísť niekde na kávu? Áno, naša škola má vlastný klub, volá sa to, že Elko a do toho Elka sa dá vlastne ísť hocikedy na raňajky, no teda do 11. a robia tam rôzne raňajky, ktoré vlastne, že nespočíva to len v bagete alebo v niečom s nejakým pečivom, ale sú to super veci, že sú čerstvé, robí tam praženice a rôzne veci. Ale takisto sa dá ísť hore do jedálne, ale naša škola má super polohu v tom, že tu chodia električky všade, dá sa ísť do mesta, dá sa ísť do Eurovej, čiže poloha je akože super. Čo si práve dojedol? Bolo to bezlepkové kurá s jasminovou rýžou. Fúha, to znie veľmi lukratívne. Dobre to varia? Varia to vynikajúce. Čo považuješ za najväčšie výhody na tejto škole? Tak táto škola má veľmi veľa výhod. Napríklad môže chodiť do školy v teplákoch. Takisto mám roztrhanú mikinu na chrbte a nikto to tu nerieši. Proste ľudia sa tu cítia super. A napríklad tí, ktorí nie sú z Bratislavy a bývajú na intraku, že dostanú intrak tuto na školu, lebo naša škola má intrak hore, tak oni vlastne sa ráno zobudia 5 minút pred hodinou a idú na hodinu. Čiže to sú takéto rôzne výhody, no. Super, ďakujem ti.